Bola to skvelá žena. Naozaj skvelá. Bože, Sofia, keď som sa dozvedela o tej strašnej autonehode, nech som si musela spomenúť na tie nezabudnutelné chvíle, ktoré sme spolu prežili vo firme. Že nám bude všetkým chýbať. Ľutujem jej muža. A ľutujem aj generálneho, že zostane bez také skvelej asistentky. Ja neviem, čo ide. Už som ju pochovala. Počkaj, ja vám ho podám. Bola taká nesebečná. Vážne, hej, bola taká nesebečná, lebo ja poviem vážne, mala veľké srdce. Strana 22. Máme? Nie to nájdem. Tak vám budem všetko. Sorry, vieš. Počúvaj, nedajú sa zohnať taký pety, ako má Majka, 3? Dajú sa krásne kaly zohnať, ale to si kúpime nakoniec, lebo to by sme zničili. Veľké biele kaly. Umelé? Áno. Ja som pochodila po Hrinovských a som nič nezohnala, tak som len toto. Ale Janka mala kaly také No, veľké. to som už tam. Ale ich treba kúpiť, aby nie vypredali. Poďme ešte.